Súčasní bývalí hráči, fanúšikovia a priaznivci futbalu v Kunove v sobotu 19. augusta oslavovali. Telovýchovná jednota družstevní Kunov si pripomenula 55. výročie založenia. Najskôr sa všetci stretli na Kunovskom ihrisku, kde sa proti sebe postavili starí páni so súčasnými hráčmi a potom v spoločenskom dome v Kunove, kde sa už len spomínalo a bilancovalo. Úvodný výkop si nahrali primátor mesta Branislav Grim a jeho otec Pavol, ktorý v roku 1962 organizovaný futbal v Kunove zakladal. Názov Telovýchovná jednota družstevník Kunov bol odvodený od prvého sponzora roľníckeho družstva. A tam sme našli veľkú oporu. Ochotne, ale sme sa aj zaviazali, že v letných mesiacoch brigádnicky vypomôžeme. Tak sme pri žatve zberali snopky, mlátilo sa, pomohli sme, slámu chlapci odvážali. Skrátka, kde sa dalo a oni nám vždy nejakú tú korunku dali. Prvý kunovský futbalový tým tvorili až na dvoch Seničanov a jedného Čáčovana, prevažne domáci. Všetci sme boli Kunovania, aj náhradníci. A ako sa vám darilo v tých začiatkoch? Vynikajúco. My sme prvým rokom vyhrali tú najnižšiu štvrtú triedu, lebo ako sa tú najnižšiu súťaž zo skore 46 ku 9. My sme porážali tie dediny 6-0, 5-0 s veľkým výsledkom. Pán učiteľ Green, ktorý vtedy proste začínal v Kunove s futbalom, ten mňa chvíľu učil aj hudobnú výchovu, asi tak 3 lekcie, ale bohužiaľ skončili sme spolu na ihrisku. Mimo ihriska v škole bol pán učiteľ, alebo súdruh učiteľ proste, no vedel som, že teda nemôžem hovoriť Palo, ale na ihrisku bol iba Palo. Futbal si v Kunove získal nielen srdcia hráčov, ale i fanúšikov. Aj sa nám autobus musel točiť, som nás fanúšku išiel. Nás viezel plný fanúšku potom, a potom sa zatočil a ešte raz sa zašiel do viezel. Bolo strašné. Aj na, tu na ihrisku, keď sa hral, to bylo kolen do kolaste. Ale víte, ako nám to robil, podpichoval nás to. A sme hrali teda. Všade sme chodili s harmonikou, spievalo sa pred zápasom, po zápase. Skrátka veselo bolo. Futbal vtedy znamenal sviatok v tej dedine. To bol sviatok. Ženy, ktoré nikdy nevedeli, čo je futbal, staršie ženy, chodili na futbal, tlieskali. Hrajte chlapce, nedajte sa poraziť. No veselo bolo, to sa nedá prijmať, to sú krásne chvíle. Telovýchovná jednota družstevní Kunov pod rovnakým názvom v Kunove úspešne funguje už 55 rokov. Od roku 2009 je jej predsedom poslanec Ivan Paveska a aktuálne hrajú 7. ligu. Na rozdiel od mnohých dedín, kde futbal pre nezáujem hráčov i fanúšikov skončil, sa v Kunove sťažovať nemôžu. Asi málo kto sa môže pochváliť, že nám fanúškovia kúpili svetelnú tabulu, zložili sa nám na dresy, dokonca sa vyskladajú aj na autobus, keď ideme na superový hrad, takže teraz je to úplne super. V Kunove to zatiaľ žije futbalovo úplne skvelé. Každý účastník oslav, či už bývalý alebo súčasný hráč, dostal upomienkový prívesok a CDčko, kde je zmapovaná 55-ročná história kunovského futbalu. Od fotografií, súpisiek, výsledkov majstrovských zápasov, tabuliek až po zaujímavosti a kuriozity.